Príjemný dobrý deň prajem. Dnes by sme pokračovali prednáškou z embryológie tým, že po prvých dvoch týždňoch, ktoré sme spoločne prebrali, čiže dostali sme sa na úroveň dvojvrstvového zárodkového štítu, my sme pokračovali tretím a štvrtým týždňom vývinu. Viac sa zameriame na deriváty zárodkových listov a špeciálne na vývin neurálnej rúry. A následne v druhej časti prednášky by sme si spomenuli niečo o placente, najmä o vývine a rôznych funkciách placenty spoločne aj s klinickými aplikáciami. Čiže približne na tomto obrázku sme skončili na prvej prednáške z embryológie. Takže si zopakujeme, čo všetko tu môžeme vidieť. Sme na rozhraní 2. a 3. týždňa vývinu, keď v podstate celé embryo pozostávalo z dvoch listov papiera. Hovoríme, že je to stádium dvojvrstvového zárodkového štítu, keď sme rozlišovali dve zárodkové listy epiblast a hypoblast. Nad epiblastom sa začala formovať amniónová dutina, ktorá je vystlaná amnioblastmi. A čo sa týka pod hypoblastom, môžete vidieť ďalšiu dutinu, ktorá sa volá žltkový vak. Celé embryo aj s týmito dvoma extraembryonálnymi štruktúrami je prichytené k stene chóriovej dutiny cez extraembryonálny mezenchym alebo extraembryonálnu mezodermu, čo sa volá zárodkový stôl. V tomto mieste nám vznikne aj základ pupočníka a celé toto okolo embria, tento vonkajší obal sa označuje ako chorión. Keď sme si opísali, že má tri také základné vrstvy. Je to syncytiotrofoblast, cytotrofoblast a vo vnútri je vrstvička väziva, ktorú nazývame ako extraembryonálny mezenchym alebo mezoderma. Venujme sa však teraz na začiatku prednášky len tomuto embriu, len dvojvrstvovému zárodkovému štítu a čo možno vidieť na rozhraní 2. a 3. týždňa vývinu. Ak sa pozrieme na to embryo podrobnejšie a pozrieme sa z tej budúcej chrbtovej strany embria, objaví sa nám v rámci epiblastu taká priehlbenina, ktorú nazývame ako primitívny prúžok a tá priehlbenina je v budúcej kaudálnej oblasti, teda v oblasti bližšie teda oblasti sakrokokcigeálnej a tá primitívny prúžok skončí v štruktúre, ktorú nazývame ako primitívna jamka a je to súčasťou primitívneho uzlíka. Ten primitívny uzlík podľa objaviteľa sa nazýva aj Hansenov uzol. Na čo slúži takáto štruktúra v rámci epiblastu? Primitívny prúžok spoločne s primitívnou jamkou bude slúžiť ako taká diaľnica, taká migračná cesta, kade migrujú bunky epiblastu a dostávajú sa medzi epiblast a hypoblast. Ukážem to ešte na ďalších obrázkoch, takže zase máme z inej učebnice dvojvrstvový zárodkový štít. Vidíme na pohľad na bidúcu chrbtovú stranu embria. Máme odrezanú amniónovú dutinu, ktorá by bola nad epiblastom. Tu dole by bola dutina žltkového vaku. A zase len vidíme štruktúru, ktorá vzniká v tej kaudálnej oblasti. Je to teda primitívny prúžok, ktorý končí v primitívnom uzlíku, v súčasťou je primitívna jamka. Ako som spomínal, tieto štruktúry, ktoré sú v rámci epiblastu, slúžia na to, že bunky epiblastu, ktoré sa veľmi, veľmi masívne mitoticky delia, sa postupne posúvajú, tuto lepšie vidieť, je to vyznačené medzi pôvodne epiblast a hypoblast a tým pádom vytvoria stredný zárodkový list, ktorý budeme nazývať ako mezoderma. Ale zároveň tieto bunky epiblastu obsadia aj komplet všetky bunky, ktoré boli predtým patrili hypoblastu. To znamená, že z epiblastu nám vznikne aj budúca endoderma a tie bunky epiblastu, ktoré ostali na svojom pôvodnom mieste, nám dajú základ budúcej ektoderme. To znamená, že trojvrstvový zárodkový štít, ktorý pozostáva z troch zárodkových listov, ektoderma, mezoderma, endoderma, kompletne vzniká z buniek epiblastu a tie bunky epiblastu teda musia migrovať všade do celého embria, až aj do kraniálnej oblasti, tak aj do kaudálnej oblasti. Sú to vyznačené dve políčka a to sú miesta, kde epiblast a hypoblast držia úplne blízko vedľa seba. Čiže je to oblasť, kde ako taká patentka, keby tieto dve zárodkové listy boli spoločne a jednoducho do týchto oblastí nepustia mezodermu. Čiže v tých dve oblasti, kde sa jedine nevyvinie mezoderma, ten stredný zárodkový list. A v tieto dve oblasti sa nazývajú ako faringová membrána, prípadne v niektorých učebniciach je orofaringová membrána a kloaková membrána.
Tieto dve membrány neskôr sa rozplynú, rozpadnú a faringová membrána je v podstate oblasť uložená v oblasti anatomicky, tam, kde máme úžinu hrdla, istmus faucium, čiže po predieravení faringovej alebo orofaringovej membrány vznikne spojenie v podstate medzi ústnou dutinou a hltanom a podobne aj kloaková membrána je uložená v oblasti, ktorú vy anatomicky poznáte v rámci rekta ako linea pectinata alebo linea dentata a zase po predieravení kloakovej membrány vznikne komunikácia v rámci rekta medzi vonkajším prostredím a ako keby tou zvyšnou časťou rekta, ktorá je smerom orálnym. Takže to sú jedine dve políčka, kde sa mezoderma nevytvorí, inak sa vytvorí po celej dĺžke embria. Takže akým spôsobom nám vzniká z dvojvrstvového zárodkového štítu trojvrstvový? Je to na prelome 2. a 3. týždňa. Kľúčovú úlohu zohráva epiblast a primitívny prúžok, ktorý končí v primitívnom uzlíku a tieto migrujúce bunky epiblastu vytvoria všetky tri zárodkové listy. Toto je teória, alebo toto je teda fakt, ktorý už platí asi 30 rokov, je potvrdený asi 30 rokov. Ak by ste náhodou mali nejaké veľmi staré učebnice, tam je to možno inak popísané, ale momentálne to takto si predstavujeme vývin trojvrstvového zárodkového štítu. A možno ešte tento obrázok je najvhodnejší, teda keď si preležeme to embryo na tomto mieste takto priečne, vidíme, ako bunky epiblastu opúšťajú primitívny prúžok, vytvoria stredný zárodkový list, ale zároveň tieto bunky z epiblastu obsadia aj pôvodné miesta, kde boli bunky hypoblastu a tým pádom vytvoria aj endodermu. To znamená, všetky tri zárodkové listy naozaj pochádzajú z epiblastu. Takto vyzerá primitívny prúžok aj s primitívnym uzlíkom, kde je primitívna jamka v rastrovacom elektronovom mikroskope. Takže to naozaj taká priehlbenina. A čo je dôkazom, že naozaj ten primitívny prúžok je základom pre vznik trojvrstvového zárodkového štítu? Je to takýto tumor, ktorý sa môže nachádzať u novorodencov. Je to jedno z najčastejších nádorových ochorení u novorodenca s výskytom asi 1:35 000. A práve keď takýto primitívny prúžok perzistuje, teda nezanikne potom ako splnil svoju funkciu, ale navyše sa ešte nám aj nádorovo zvrhne, môže vzniknúť počas vnútromaternicov vývinu takýto tzv. Sakrokokcigálny teratóm, čiže jednak na si zapamätáte takýto klinickú aplikáciu, naozaj si zapamätáte, že tá oblasť primitívneho prúžku je uložená na oblasti tej kaudálnej u embria. A teda, čo je dôkazom, že sú tu všetky tri zárodkové listy, že ak by ste urobili histologickú analýzu tohto nádoru, mohli by ste tam nájsť naozaj deriváty všetkých troch zárodkových listov, aj také, ktoré by ste tu neočakávali, ja neviem, napríklad vlasy, alebo možno teda zuby, alebo nejaké štruktúry, ktoré by ste možno v oblasti sakrokokcigiálnej neočakávali. Ďalšia taká klinická aplikácia z tých poznatkov, čo ste videli, môže byť takáto veľmi, veľmi zriedkavá vrodená anomália. Nazýva sa ako sirenomélia, alebo možno tak v literatúre, alebo v tej laickej literatúre sa nazýva tento stav ako syndrom malej morskej panny. A je to stav, keď tá mezoderma, ten stredný zárodkový list, sa nevyvinie po celom embriu, ale napríklad nemigrujú tie bunky budúcej mezodermy až za kloakovú membránu a tým pádom nedostatočne sa vytvoria jednak dolné končatiny, ako môžete vidieť, ale navyše teda takíto novorodenci majú veľmi často aj vrodené anomálie, ktoré súvisia s vývinom mezodermy a to sú najmä močovo-pohlavná sústava. Takže toto bol pred pár rokmi mimoriadne medializovaný prípad, ktorý sa toto dievčatko sa narodilo v Peru, alebo teda pochádzalo z Peru a aj keď sa ju podarilo teda chirurgicky dolné končatiny oddeliť, naučila sa chodiť, mala ale ťažké vrodené anomálie obličiek a žiaľ nakoniec nedávno v 15 rokoch zomrela koniec.
Táto schéma na prvý pohľad vyzerá veľmi, veľmi nepekne, ale na tejto schéme, alebo vďaka tejto schéme by sme si mohli odvodiť všetky deriváty zárodkových listov. Ja sa však dostanem ešte úplne, úplne skôr. Dostaneme sa do časti, keď sa nám zigota pravidelne mitoticky delila a tento proces sme nazývali ako brázdovanie zigoty a formovala sa nám postupne z tej zigoty cez morulu až blastocysta a blastocysta nám pozostávala z buniek trofoblastu a buniek z embryoblastu. Ten embryoblast angličania často nazývajú ako vnútorná masa buniek, preto inner cell mass. Z buniek trofoblastu sa nám diferencuje citotrofoblast a syncytiotrofoblast. V niektorej literatúre sa uvádza ešte aj intermediárny trofoblast. To sú jediné deriváty trofoblastu. Poďme však na embryoblast. Embryoblast sa najprv diferencoval na epiblast a hypoblast. A čo sa týka funkcie hypoblastu, tak nie je to ešte úplne doriešené, ale predpokladá sa, že hypoblast zohráva jedine funkciu v tom, že nám pomôže vytvoriť žltkový vak. Keď si spomínate, akým spôsobom vznikal žltkový vak cez Heuserovú membránu, tak pravdepodobne jediným dočasným derivátom hypoblastu je žltkový vak, aj ten neskôr úplne, úplne zaniká. Poďme však ale na epiblast. To sme spomínali, že z epiblastu nám vznikajú všetky tri zárodkové listy, ale skôr teda, ako by sa nám vyformovali, z epiblastu nám vznikne výstielka amniónovej dutiny, čiže amnioblasty, ktoré vystielajú amniónovú dutinu, sú pôvodom z epiblastu. A potom, čo sa týka teda epiblastu, z neho vzniká ektoderma, ale cez primitívny prúžok nám vzniká tak mezoderma, extraembryonálna, ako aj embryonálna, ako aj endoderma. Čiže naozaj na tejto komplexnej schéme vidíte, že epiblast dáva základ ektoderme, mezoderme aj endoderme. Čo ďalej? Čo sa týka ektodermy, tak treba povedať, že v rámci ektodermy môžeme rozlíšiť neuroektodermu, ktorá dáva základ centrálnemu nervovému systému najmä. Teraz neuroektodermy nám vzniká neurálna rúra, ako za chvíľu vidíte. Ale skôr, ako sa uzavrie tá neurálna rúra, nám čas buniek odtiaľ utečie a tie bunky sa nazývajú ako bunky neurálnej lišty. Tie bunky neurálnej lišty dávajú v konečnom dôsledku základ asi 50 až 60 rôznych bunkových populácií v celom tele, ale teda, aby sme to skrátili, sú najdôležitejšie vo vývine periférneho nervového systému. Sú však takí autori dokonca, ktorí tieto bunky neurálnej lišty nazývajú ako štvrtý zárodkový list, teda po ektoderme, mezoderme, endoderme sú také niektoré revolučné práce, ktoré ako štvrtý zárodkový list označujú bunky neurálnej lišty. Sú však ale súčasťou ektodermu. Čo sa týka mezodermy, tak mezoderma, stredný zárodkový list sa nám postupne teda bude tak diferencovať a dáva nám základ paraxiálnej mezodermie a táto paraxiálna mezoderma dá nám základ prvosegmentom alebo somitom, ktoré si ukážeme. Potom následne je intermediárna mezoderma, ktorá sa veľmi často nazýva aj nefrogénna mezoderma, nakoľko z tej nefrogénnej vznikajú všetky vývinové štádia budúcich obličiek, ale okrem močového systému aj orgány pohlavného systému, či už mužského alebo ženského. A potom máme ešte laterálnu mezodermu. Špeciálna oblasť mezodermy sa nazýva kardiogénna mezoderma. Tá sa nachádza navyše ešte kraniálnejšie, ako je oblasť faringovej membrány a z tejto kardiogénnej mezodermy nám vzniká základ srdca. Čo sa týka endodermy. V oblasti endodermy nám vzniká najmä teda po flexii embria, čo si ukážeme, primitívny orgán, ktorý nazývame ako primitívne črevo. A z primitívneho čreva nám vzniká väčšia časť tráviacej rúry, ale aj žľazy, ktoré vyrastajú z tráviacej rúry, plus napríklad aj dýchací systém. Veľmi zaujímavá je endoderma z oblasti hltana, z embryonálneho hltana. V embryonálny hltan bol pôvodne u vodných živočíchov orgán,
orgánom, ktorý zabezpečoval aj okysličovanie krvi. Je to oblasť, kde vznikli žiabre. U suchozemských živočíchov vrátane človeka sa žiabre už neobjavujú a napriek tomu z steny hltana nám vybiehajú počas vývinu také párové vačky, nazývajú sa faringové alebo žiabrové vačky, a tieto faringové vačky nám dávajú základ lymfatickým orgánom niektorým, tu nám vzniká tonzila palatína a takisto týmus, ale aj niektorým endokrinným orgánom vznikajú nám prištítne telieska alebo napríklad parafolikulárne bunky štítnej žľazy, že tie všetky štruktúry sú derivátom endodermy. Toľko stručne prehľad zárodkových listov a poďme sa pozrieť na udalosti, ktoré sa teda udejú počas 3. a 4. týždňa vývinu. Niektoré sme spomínali. Prvou udalosťou je vznik 3. zárodkového listu, čo sa odborne nazýva ako gastrulácia. Takže ja už túto tému nebudem ani opakovať. Takže hneď na začiatku 3. týždňa nám vzniknú 3 základné zárodkové listy a z týchto zárodkových listov nám vzniknú základy všetkých našich orgánov aj orgánových systémov. Následne, ako náhle prebehne proces gastrulácie, začína proces notogenézy. Notos je chrbát, čiže začína formovanie osových štruktúr v rámci embria. A prvou takou osovou štruktúrou, ktorá sa objavuje u embria, je notochorda, alebo možno, ak si spomeniete na strednú školu, tak si u niektorých veľmi, veľmi primitívnych živočíchov spomínali chordu dorsalis, ako takú v úvodzovkách prvotnú chrbticu, ale nezamieňajme si ju s definitívnou chrbticou človeka. Čiže notochorda je primitívnym osovým orgánom, ktorý sa objaví ako taký prstový výbežok v podstate z oblasti toho Henzenovho uzlíka, tej primitívnej jamky, a ťahá sa medzi epiblast a hypoblast. Čo sa týka ďalšieho osudu notochordy, ak si predstavujete v embryonálnych učebniciach, tak často je tam v embryologických učebniciach často je tam zložito opísané, lebo jeden čas v podstate tá notochorda sa spojí aj s hypoblastom a s budúcou endodermou, dokonca sa tu vytvorí kanálik, tým pádom sa dočasne spojí amniónová dutina a žltkový vak. Ten kanálik sa nazýva ako Lieberkühnov kanálik, ale v podstate tá notochorda z najväčšej časti zaniká. Takže preto by som nejako hodne dlhšie o nej nehovoril. Napriek tomu však má obrovský význam, lebo má obrovský význam v indukcii, čiže často v embryológii tá indukcia má kľúčový význam v tom, že táto notochorda sa objaví, potom zmizne, ale tá notochorda už medzi tým indukuje vývin neuroektodermy, čiže indukuje ďalší bod, čo je neurulácia, vývin neurálnej rúry, a takisto objavenie notochordy indukuje napríklad diferenciáciu paraxiálnej mezodermy, aby tam vznikli prvosegmenty alebo somity. Dnešné pohľady vedy to vyzerá tak, že z notochordy ostane jedine časť a to je súčasťou medzistavcových platničiek. Keď sme spomínali aj histológiu medzistavcových platničiek, sme hovorili, že tá pozostáva z takej polotekutej, polotuhej hmoty, ktorá sa nazýva nucleus pulposus, okolo je väzivová chrúbka annulus fibrosus, a práve ten nucleus pulposus je pravdepodobne pozostatkom notochordy, dokonca vo vnútri sa objavujú aj také obrovské mnohojadrové bunky, ktoré sú obrovské notochordálne bunky. Existujú však aj také štúdie, ktoré toto vyvracujú, ale väčšina embryologických knižiek to takto uvádza. Takže notochorda objaví sa, neskôr zmizne, má indukčný vplyv na vývin neurálnej rúry a takisto indukčný vplyv na vývin paraxiálnej mezodermy, a hlavne je to prvý osový orgán embria, na základe ktorého už naozaj vieme povedať, kde je pravá, ľavá strana, kde je kraniálne, kaudálne, čiže tá notochorda naozaj má z tohto pohľadu kľúčový význam. Keď sa objaví notochorda, začne aj proces neurulácie, ktoré za chvíľku vám veľmi podrobne opíšem. Je to teda formovanie neuroektodermy, špeciálnej časti ektodermy, ktorá sa uzavrie do formy neurálnej rúry, a táto neurálna rúra je základom v tej kraniálnej časti mozgu a zvyšok sa premení na miechu. Za chvíľu si to ukážeme podrobne. A posledným bodom, čo sa udeje počas 3. a 4. týždňa, je flexia embria alebo ohyb embria. Ak si doteraz ste videli tie obrázky v rámci
tejto prezentácie, možno ste si všimli, že keď sme hovorili o dvoj- aj trojvrstvovom zárodkovej štíte, že tam bol obrázok, že sme boli v podstate, vyzerali sme ako tri listy papiera, tieto embryo bolo takéto ako keby ploché, áno, ako naozaj, preto sa to nazýva zárodkový štít. Ale práve počas 3. a 4. týždňa dochádza k flexii a tá flexia prebieha dvoma smermi. Jednak je to kraniokaudálne, ako to tu vidíte, tým, že veľmi, veľmi rýchlo rastie budúci základ mozgu, tak to embryo sa ohýba do tvaru písmenka C a tým ohýbaním v podstate nám postupne vznikne tá endoderma, sa dostáva dovnútra, vytvorí nám primitívne črevo, teda trubicovitý útvar, ktorý budeme nazývať ako primitívne črevo, a to spojenie medzi endodermou a žltkovým vakom sa nám zúži na takýto kanálik veľmi tenký, ktorý budeme nazývať ako ductus omphaloentericus alebo ductus vitellinus, a neskôr kompletne tento žltkový vak aj v rámci tohto spojenia by mal zaniknúť. Ak nie, môžu sa objaviť vrodené chyby. V tomto prípade to môže byť napríklad Meckelov divertikul. Povieme si to pri vývine tráviaceho systému. Túto flexiu si však netreba predstavovať len v tejto kraniokaudálnom smere, ale dochádza aj v laterálnom smere. Čiže keď to embryo, kebyže sa pozrieme na to z boku, tak ohýba sa to embryo a naozaj preto tá endoderma, ktorá je dole, sa ohnutím dostane dovnútra a vytvorí nám tú primitívnu rúru a takýmto spôsobom teda vzniká primitívne črevo, ale zároveň po tom ohnutí si všimnite, že naozaj tá amniónová dutina kompletne obalí celé telo embria. Ona prestupne bude prechádzať na pupočník, tu je základ budúceho pupočníka, čiže tu sa vytvorí kožný pupok a teda neskôr súčasťou pupočníka bude aj zanikajúci žltkový vak, ktorý by mal zaniknúť. Vidieť na tomto obrázku ešte jeden extraembryonálny taký prívesok. Vidíte z oblasti zadného čreva, kde vznikne neskôr kloaka. Tiež je to žltou farbou znázornená ako endoderma. Nám tiež vybieha do základu budúceho pupočníka výbežok, ktorý sa nazýva allantois. Je to tiež dočasný výbežok zo zadného čreva z oblasti budúcej kloaky, ktorý u niektorých živočíchov, ktoré sa vyvíjali vo vajci, slúžil ako sklad odpadových látok. U človeka nemá nejaký význam, veď takúto funkciu preberá placenta, čo sa týka filtrácie krvi a zbavovania splodín metabolizmu. Takže tento allantois neskôr u človeka kompletne zaniká, premení sa na taký väzivový pruh. Čo sa týka teda na tomto obrázku, čo ešte možno vidieť, je aj to, akým spôsobom napríklad vzniká budúca teda oblasť kardiogénna. Som spomínal, že v rámci mezodermy máme aj oblasť, ktorá sa nazýva kardiogénna mezoderma a tá sa nachádza relatívne kraniálne, dokonca pôvodne to pred faringovou membránou, čiže ako keby niekde nad našim hltanom sa ešte zakladalo srdiečko. A keď dojde k tej flexii embria, tak vidíte, že ako postupne tá kardiogénna mezoderma, základ srdca, sa dostáva do budúcej perikardovej dutiny, ako keby sa vtlačilo do budúcej perikardovej dutiny a tým pádom sa dostáva teda do oblasti hrudníka. Čiže táto flexia je dôležitá aj z toho pohľadu, že takýmto spôsobom sa mení poloha, kde sa to srdce presunulo počas vývinu. Takže to je 3. 4. týždeň, kde nám vznikne v podstate, prečo je táto flexia dôležitá, lebo ako som spomenul na začiatku, sme boli ako tri zárodkové listy, ale my predsa máme také valcovité telo aj s našimi telesnými dutinami, tak vďaka flexii nám zvykne valcovité telo embria a tá spoločná dutina, ktorá sa tu vyvíja, sa nazýva pôvodne ako célomová dutina a je to taká primitívna dutina embria a neskôr táto célomová dutina, spoločná dutina sa rozdelí cez jednu väzivovú prepášku, ktorá sa volá septum transversum a septum transversum je základom v podstate pre budúci vývin bránice. Takže toľko aspoň stručne k flexii embria. A vráťme sa k bodu, ktorý som spomenul, že ho tak troška podrobnejšie rozoberieme, a to je proces neurulácie alebo proces vývinu neurálnej rúry. A súvisí to aj s vývinom notochordy alebo chorda dorsalis, lebo to je prvý bod, keď tá notochorda indukuje nad nimi ležiace bunky ektodermy, aby sa premenili na neuroektodermu.
Tá neuroektoderma teda je oblasť nad notochordou a zvyšok ektodermy, ktorý vidíte, kľudne nazvime ako neneurálna ektoderma, je základom najmä pre budúcu pokožku, ale aj pre deriváty pokožky, čiže z tejto neneurálnej ektodermy vznikajú napríklad mliečne žľazy, vznikajú potné žľazy, mazové žľazy, ale napríklad aj vlasy a chlpy alebo nechty, takže všetky vznikajú z tejto neneurálnej ektodermy. Ak si urobíme takýto prierez tým embryom a zamerajme sa len na tú ektodermu, tak si všimneme, že pôvodne teda máme ektodermu, kde tá neuroektoderma sa mení, teda bunky sa ako keby menili, vzniká viac radový najprv epitel a prehlbuje sa dovnútra ten epitel, čím vzniká útvar, ktorý nazývame ako neurálny žliabok. Okraje neurálneho žliabka sa zdvíhajú hore a dávajú základ neurálnym valom. Tieto neurálne valy sa stále viac a viac k sebe približujú, až nakoniec splynú a potom splynutí nám vznikne trubicovitý útvar, ktorý nazývame ako neurálna rúra, to je základ budúceho CNS. Ale všimnite si, že skôr ako tie valy definitívne splynú, sú tu bunky, ktoré sa nachádzajú pôvodne na rozhraní medzi neuroektodermou a to neneurálnou ektodermou, budúcou pokožkou. A tie bunky, ktoré sa nachádzajú tu pri rozhraní, tak tie majú tendenciu utiecť odtiaľto a tie bunky sa nazývajú bunky neurálnej lišty a dávajú základ okrem iného teda periférnemu a autonómnemu nervovému systému. Ale povieme si, že tieto bunky, uvidíme ich tu lepšie napríklad, áno, čiže zase tu máme neuroektodermu, ktorá sa prehlbuje do neurálneho žliabku, okolo nej sú neurálne valy, ktoré postupne splývajú, vzniká nám neurálna rúra a uvoľní sa časť buniek neuroektodermy, ktoré sú teda bunky neurálnej lišty a tie napríklad migrujú do oblasti budúcej tváre embria. Oni prechádzajú cez hltanovú oblasť, čo nazývame aj žiabrová oblasť a dávajú základ mezenchýmu, embryonálnemu väzivu v oblasti budúcej tváre a prednej strany krku, čiže formujú nám tvár a prednú stranu krku. Tým pádom sa podieľajú na vývine tých orgánov, ktoré sa zakladajú v oblasti faringu. Medzi také orgány patrí napríklad štítna žľaza, týmus alebo prištítne telieska. Oni ďalej migrujú do základu srdca. Bunky neurálnej lišty sú veľmi dôležité, najmä pri oddelení veľkých ciev srdca, keď sa formuje aorta a truncus pulmonalis, plúcnicových kmeň, lebo pôvodne tá výtoková oblasť srdca bola ako jedna veľká cieva, volala sa truncus arteriosus a tento truncus arteriosus sa musí rozdeliť na dve cievy, už som ich spomenul aortu a plúcnicu a teda práve bunky neurálnej lišty pomáhajú v tom, aby sa oddelili tieto veľké cievy od seba. Vzniká tu septum, ktoré si nazveme neskôr ako septum spirále, prípadne aortico pulmonále. A tieto bunky potom ďalej migrujú, až migrujú aj do základu čreva, do oblasti primitívneho čreva a z buniek neurálnej lišty vznikajú napríklad nervové pletenie, ktoré už dobre poznáte, je to plexus myentericus a plexus submucosus, ale takisto napríklad migrujú aj do základu nadobličky a sú veľmi dôležité vo vývine drene nadobličky, takisto sú základom pre vývin paraganglií a ďalších aj nenervových štruktúr. Takže toľko k bunkám neurálnej lišty. A čo sa týka vývinu neurálnej rúry, máme tu zase pohľad aj z rastrovacieho elektronového mikroskopu, akým spôsobom vzniká neurálny žliabok, valy sa k sebe približujú, až nakoniec dávajú základ neurálnej rúre. Zo steny neurálnej rúry nám potom vznikne teda nervové tkanivo a v strede, čo sa nachádza tento lumen, tak ten dá základ jedna canalis centralis v mieche, ale v oblasti kraniálnej, v oblasti, kde sa nám budú formovať mozgové vačky, najprv 3, neskôr 5 mozgových vačkov. Z tohto lumenu nám vznikne komorový systém mozgu, čiže laterárne mozgové komory, 3. a 4. mozgová komora. Tento proces splývania neurálnej rúry začína v oblasti stredu embria, je to budúca oblasť plus minus krčná a potom ide tento proces smerom kraniálne, podobne aj kaudálne, teda súbežne, ako keď, neviem, možno máte takú nejakú mikinu, ktorá má ako keby dva zipsie, viete si ich ťahať naraz hore aj dole, čiže nejako takto vyzerá aj ten proces splývania a nakoniec zostanú dve miesta, kde ten lúmen neurálnej rúry komunikuje s amniónovou dutinou a tie dve miesta sa nazývajú ako neuroporus anterior a neuroporus
posterior. Ten neuroporus anterior sa uzavrie približne ten 25. 6. deň po oplodnení, neuroporus posterior približne o 2 dní neskôr. Čo znamená v rámci embryológie, ak niečo sa dlhšie vyvíja? Keď sa niečo dlhšie vyvíja, je väčšia pravdepodobnosť, že tam vznikne nejaká vrodená anomália. Práve preto oveľa častejšie dochádza k neuzavretiu neuroporus posterior ako v prípade predného neuroporu, lebo ten neuroporus posterior sa asi o 2 dní dlhšie vyvíja. Čo sa týka týchto vrodených anomálií, tak ak sa neuzavrie neuroporus anterior, nemôže sa normálne vyvíjať koncový mozog, tým pádom sa nemôžu vyvíjať normálne lebka alebo kožný kryt a dochádza v tom najzávažnejšom prípade dochádza k vrodenej anomálii, ktorú nazývame ako anencefália, čiže veľká časť mozgového tkaniva chýba. Ak sa neuzavrie neuroporus posterior, opäť môže sa stať, že normálne sa nevyvinú oblúky stavcov, nevyvinie sa ani kožný kryt a môže nám vzniknúť ráštep miechy, ktorý je spojený s ráštepom chrbtice, ktorý môže byť, teda ak sa aj kožný kryt poruší, aj otvorený. Takže pozrieme si to z rôznych učebníc, zase z iného pohľadu, že vidíme splývanie neurálnych valov oblasti stredu embria a postupuje tento proces kraniálnym aj kaudálnym smerom. Ako som spomínal, neuroporus anterior sa uzatvára približne 25. 6. deň po oplodnení, neuroporus posterior možno 27. 8. deň po oplodnení a teda všetky anomálie, ktoré takto vznikajú neuzavretím neurálnej rúry, sa nazývajú ako neural tube defects. Je to anglické spojenie. V slovenčine nemáme oficiálnu terminológiu, mohli by sme to nazvať defekty vývinu neurálnej rúry alebo anomálie vývinu neurálnej rúry. A táto neurálna rúra dá základ jednak mozgu, tým, že vznikne 3, neskôr 5 mozgových vačkov, zvyšku nám vznikne miecha a ten lumen nám premení na komorový systém mozgu aj centrálny kanál miechy, štruktúry, ktoré budú vystlané jednou vrstvou ependímových buniek. Čo sa týka defektov neurálnej rúry a patria medzi najčastejšie vrodené anomálie u človeka, jedine teda, čo sú častejšie, určite sú vrodené vývinové chyby srdca. Ak by sme išli na to štatisticky, tak približne 1% alebo necelé 1% novorodencov sa rodí s rôzne závažnými vrodenými chybami srdca. Čo sa týka vrodených chyb centrálneho nervového sústavy, tej neural tube defect, sú teda väčšinou opisované na druhom mieste. A je tu veľmi zaujímavá aj geografická závislosť v rôznych oblastiach Zemi, je ten výskyt rôzne častý, čo súvisí jednak s genetikou, ale jednak aj s výživou. Dnes si spomeniem aj jeden embryoprotektívny vitamín, ktorý sa týka práve možnosti prevencie neural tube defects. Nasleduje niekoľko obrázkov, ktoré nie sú veľmi pekné. Sú z archívu Ústavu lekárskej biológie, genetiky a klinickej genetiky našej lekárskej fakulte. Takto nejako vyzerá plod pri neuzavretí neuroporus anterior, to anencefalus, keď sa teda nevytvorí veľká časť koncového mozgu a takisto sa vyčajne nevytvorí tým pádom ani lebečný kryt, alebo teda kostená lebka a takisto teda sa nevyvinie ani kožný kryt. Tým pádom aj ten zvyšok nervového tkaniva je v podstate ako keby macerovaný v tej plodovej vode. Samozrejme, takáto vrodená anomália je nezlučiteľná so životom, aj keď teda nachádza sa tam väčšinou veľmi často nedotknutý mozgový kmeň, čiže ak sa aj takýto novorodenec narodí, on môže dýchať, môže mať dokonca sací reflex, ale žiaľ je to teda letálna malformácia, ktorá je nezlučiteľná so životom. A takto nejako vyzerá ráštep, ľudovo nazývaný ráštep chrbtice, spina bifida je tu dokonca otvorený, čiže by to bola aperta, kde môže byť takisto ráštep miechy a je to stav, ktorý že postihnúť, že z anatómie veľmi dobre viete, že je to oblasť, odkiaľ idú miechové nervy, ktoré napríklad zabezpečujú aj inerváciu močového mechúra alebo konečníka, inerváciu dolných končatín a tým pádom teda takéto defektné stavy môžu pretrvávať
celý život takéto poškodenie. Čo sa týka diagnostiky, samozrejme v dnešnej dobe už existuje sonografická diagnostika v rámci prenatálnych vyšetrení, ale takisto, teda tu by som spomenul aj jednu bielkovinu, ktorá sa dá dokázať v krvi matky a bola to tak historická prvá bielkovina, ktorá je doteraz súčasťou vyšetrení v rámci toho, keď tehotná žena navštevuje poradňu a táto bielkovina sa volá alfa-fetoproteín. Alfa-fetoproteín je normálne produktom fetálnej pečene a predpokladá sa, že má asi rovnakú funkciu ako u nás albumín, čiže to je taká bielkovina, ktorá slúži ako prenášač. A keď sa objaví takáto otvorená vrodená chyba, to znamená, že napríklad poviem to tak teraz jednoducho, to vnútorné prostredie cez takýto kožný defekt komunikuje s amniónovou tekutinou, čo je plodová voda, tak o to viac sa tohto alfa-fetoproteínu dostáva aj do plodovej vody a odtiaľ sa rezorbuje do materského organizmu, čiže tým pádom pri takýchto otvorených ráštepových chybách stúpa hladina alfa-fetoproteínu v krvi matky. Podobná ráštepová chyba môže byť aj rášte prednej brušnej steny. Samozrejme, čo sa týka tejto prenatálnej diagnostiky oveľa komplexnejšia, zaslúži si to samostatnú prednášku, bo sú tam ešte ďalšie biochemické ukazovatele. Len som spomenul, napadlo mi tento obrázku, že historicky prvým takým markerom bol alfa-fetoproteín, ale vždy treba byť pri interpretácii biochemických nálezov veľmi opatrný, lebo zvýšenie niektorých týchto parametrov môže poukázať, že je tam možné poškodenie, ale nemusí sa to preukázať aj sonograficky. Čiže nie každý pozitívny biochemický nález automaticky znamená, že je tam aj naozaj morfologický nález. A dovolte mi v rámci tejto prednášky, keď už spomíname neurálnu rúru, aj troška také odbočenie vzhľadom na to, že ako vy budúce lekárky, lekári budú vás kontaktovať nielen vaši pacienti, ale možno aj kamaráti, alebo rodinní známi, že čo robiť preto, aby sme nejakým spôsobom teda zabránili vzniku vrodených vývinových chýb. Aj keď samotná kapitola o vrodených vývinových chýbach viete, že je multifaktoriálna, že sú faktory vonkajšieho prostredia, čo sa nazýva ako teratogény, infekcie, chemické látky, prípadne nejaké ionizujúce žiarenie. Takisto sú aj genetické faktory, ktorým sa nevždy vieme vyhnúť. Ale čo vieme urobiť je to, že už pred vyše 100 rokmi, alebo teda vyše 40 rokmi sa zistilo, že v krvi detí, alebo v krvi matiek, ktorým sa narodili deti s vrodenými chybami CNS, teda s tými neural tube defects, je nižšia hladina kyseliny listovej. Takže čo sa týka kyseliny listovej, tu objavila jedna anglická hematologička, volala sa doktorka Lucy Wilsonová, ktorá cestovala po Indii a teda pomáhala ženám z chudobných oblastí, ktoré trpeli na chudokrvnosť, na anémiu. A teda popri týchto svojich liečebných úspechoch teda pomenovala alebo objavila aj jeden vitamín, ktorá ona nazvala ako vitamín B11 a teda odporúčala práve ako prevenciu chudokrvnosti a nachádza sa napríklad aj v niektorých kvasniciach. Takže táto doktorka Wilsonová nazvala tento svoj objav ako vitamín B11 a napriek tomu vo vede v tom čase bolo možno viac mužov, alebo inak si to neviem vysvetliť prečo, lebo muži sú takí často ješitní a možno si povedali, že čo nám žena tu bude pomenovávať nejaký nový vitamín, tak to je názov zrušili a nazvali to po svojom ako kyselina listová alebo folová, lebo sa nachádza predovšetkým teda v zelenine a v ovoci. A podobne teda, takto sa tento vitamín, ktorý patrí náš normálne medzi vitamíny skupiny B, sa dodnes nazýva ako kyselina listová alebo folová. No a práve o tejto kyseline listovej už sa začalo uvažovať pred vyše 40 rokmi, že by mohlo byť nejakým spôsobom asociované s neural tube defects. Takže v celom svete prebohlo niekoľko rozsiahlých štúdií a spomeniem aspoň jednu, lebo tá sa udiala v susednej Maďarskej republike a ja som sa veľmi veľa toho naučil práve od profesora Cejzela, ktorý bol jedným z vedúcich skupín, keď mali v tom čase v Maďarskej republike šťastie, ale mali príležitosť v tom, že založilo sa po celej krajine centra, ktoré v podstate radili párom, ktoré chceli otehotnieť.
také poradné centra a chodili teda páry sa poradiť a teda sa rozhodli, že urobiť taký výskum, že tieto páry mnohé presvedčili, aby užívali vitamínové preparáty, ktoré už vtedy sa ukazovalo, že mohli by zabrániť vzniku vrodeným chybám centrálneho nervového systému. Takže ako sa robí bežne štúdia, urobili sa z tých niekoľko tisíc žien dve veľké skupiny, kde jedna bola skupina tá experimentálna, z toho ženy užívali vitamínové preparáty a druhá polovica žien užívala neúčinnú látku placebo, aby to nebolo úplne placebo, boli tam aspoň teda nejaké minerálne látky a teda, aby takáto štúdia, aby naozaj tí ľudia to nemohli ovplyvniť, ani ten lekár, ktorý podáva tie preparáty, ani tá žena by nevedela, tak sa to nazýva, že sú to dvojito slepé štúdie alebo double blind štúdie. To znamená, že ani tá pacientka alebo tá žena nevedela, či užíva vitamínové preparáty alebo len minerálne látky, ani ten lekár. Vedel to niekto, tuším v Kanade, kde odkiaľ to celý tento výskum riadili, tam mali presne, že ktorá žena čo užívala. No a čo sa týka teda výsledkov, tak tie ženy, ktoré užívali vitamínové preparáty, súčasťou ktorých bola aj kyselina listová, v tej skupine sa neobjavil ani jeden prípad neural tube defect, čiže ani anencefália, ani spina bifida, ani ďalšie, lebo sú tam ďalšie vrodené chyby. A čo sa týka tej druhej skupiny, u tých žien, ktoré užívali, teda neužívali kyselinu listovú, tam sa objavilo 6 prípadov, čo je približne plus minus očakávané. Tá, u nás sa vrodené chyby neurálnej rúry vyskytujú približne na úrovni 0,3%. To znamená, že to bolo jedno z mnohých štúdií, ktoré potvrdili embryoprotektívny účinok kyseliny listovej. Navyše sa podarilo potvrdiť, že kyselina listová má veľmi, veľmi pozitívny vplyv aj pri znižovaní rizika vzniku vrodených chýb srdcovo-cievnej sústavy, tráviacej sústavy, močovo-pohlavnej sústavy. Ale pozor, nechcem povedať, že teraz kyselina listová je všeliek na všetko. Ak by ľudia užívali dostatok kyseliny listovej, že teraz sa nenarodí už ani jedno embryo s nejakými vrodenými chybami ani jeden plod. To určite nie je pravda, lebo sme spomínali, že sú genetické faktory a ďalšie faktory vonkajšieho prostredia. No v každom prípade, aby som teda povedal, že prečo môžeme, alebo teda vtedy môžeme povedať, že sme naozaj búdri, ak poznáme mechanizmus, prečo takýmto spôsobom nás dokáže ochrániť kyselina listová, aby ste nepovedali, že je to nejaké šarlatánstvo, že tu tvrdím, že nejaký vitamín zo skupiny B má takéto úžasné účinky. Sú tam dva faktory, ktoré sa považujú za dôležitú. Kyselina listová alebo folová, foláty vo všeobecnosti sú veľmi dôležité pri delení buniek. A pri delení buniek, teda pri delení buniek neurálnej rúry sa zistilo, že práve bunky neurálnej rúry majú extrémne veľa receptorov pre kyselinu listovú pre foláty. Takže naozaj vyzerá to tak, že kyselina listová zohráva kľúčovú úlohu vo vývine nervového systému, aspoň teda pri uzatváraní neurálnej rúry. A druhý faktor je ten, že dnes už poznáme takýto veľmi zložitý cyklus. Ja nechcem zachádzať do biochémie, nie som biochemik, ale z jednej aminokyseliny, ktoré sa nachádza v našom tele, a je to metionín, nám môže vzniknúť homocysteín, ktorý je v podstate, možno, že priamo toxický, ale môže poškodiť napríklad aj cievnú stenu a práve hladina homocysteínu je vyššia v krvi žien, ktoré pri niektorých vrodených vývinových chybách. Poviem to tak jednoducho, naše telo vie o tom, že z tohto metionínu nám môže vzniknúť takýto škodlivý homocysteín, preto má mechanizmus, ako ten homocysteín eliminovať, prípadne ako môže teda spätne z neho urobiť metionín, čiže z toho homocysteína zase vznikne potrebná aminokyselina metionín. A tento proces, aby prebiehol takáto remetylácia homocysteína metionín, máme veľmi dôležité, aby tu fungoval jeden enzym, ktorý žiaľ štatisticky, ak sa robili výskumy aj na území Slovenskej republiky, asi 50% z nás je buď v recesívnom homozygotnom stave, alebo v heterozygotnom stave, čiže tento enzym
nie u každého funguje naplno a ten enzym sa teraz raz pokúsim vypovedať. Je to 5-10 metylen tetrahydrofolát reduktáza a na to teda, aby tento enzym poriadne fungoval, sú potrebné teda dostatočný prísun kyseliny listovej, dostatočný prísun folátov a v tom prípade sa ten homocysteín môže po remetylácii opäť zmeniť na metionín. Takže čo nám z tohto vyplýva? To, čo máme geneticky dané, to nejakým spôsobom neovplyvníme. Vieme však ovplyvniť prísun folátov. A teraz zistilo sa, a to bola teda výskumný tím okolo pána docenta Lietavu, vtedy som bol ešte študent, keď som mu pomáhal ako taká pomocná vedecká sila, vtedy ešte bola to na druhej internej klinike, tak už vtedy sa zistilo, že aj obyvatelia južného Slovenska, kde pôvodne sa predpokladalo, že tam každý má takú väčšiu záhradku pri dome a veľa zeleniny, ovocia pestujú, už vtedy sa zistilo, že ani teda obyvatelia, ktorí priamo majú prístup k zeleniny, ovocia, nejedia dostatok zeleniny, ovocia. To znamená, že vo všeobecnosti možno povedať, že u nás je nedostatok kyseliny listovej. Ak by ste chceli teda nejakú tehotnú ženu presvedčiť o tom, že by mala teda prirodzene užívať kyselinu listovú, tak by ste mali povedať, že by mala zjesť približne tak 10 až 20 tanierov špenátu denne, čo neviem si predstaviť, či by ste ju na nejako dlhodobým spôsobom ju teda presvedčili na to a hlavne teda je ideálne užívať takúto kyselinu, alebo zvýšiť príjem kyseliny listovej už pred plánovaným počatím, aby už tá hladina bola dostatočne vysoká už na začiatočných fázach embryogenézy. Takže preto nám nastáva otázka, akým spôsobom možno teda zvýšiť prísun kyseliny listovej, o ktorom bolo dokázané, že je to teda embryoprotektívny, má účinok, tak existujú vo svete všeobecne tri uznávané spôsoby. Sú krajiny, ktoré išli cestou, že pridávajú kyselinu listovú, folovú, napríklad do múky. To znamená, že každý, kto si kupuje pečivo, automaticky prijíma kyselinu listovú, je to vo vode rozpustný vitamín, tým pádom teda nemá nejaké vedľajšie účinky. Síce objavili sa niektoré práce, že tým, že kyselina listová pomáha pri delení, alebo je potrebná pri delení buniek, že údajne vo vyššom veku takáto kyselina listová môže spôsobiť vznik karcinómov alebo prispieva vzniku karcinómov, ale zase množstvo iných publikácií, iných vedeckých štúdií vyvrátilo. Ale napriek tomu teda mnohé krajiny možno sa zlakli a nejdú touto cestou, že pridávanie kyseliny listovej do múky. Som spomínal, veľmi je dôležitá úprava stravy. To znamená, že denne by sme mali zjesť minimálne pol kila ovocia, pol kila zeleniny, aby sme prirodzene doplnili zásoby kyseliny listovej, ale zase ruku na srdce, kedy teda ste naposledy toľkoto zeleniny a ovocia zjedli, a hlavne pravidelne. Takže možno najmä v období tehotenstva sa treba zamyslieť nad tým, že je veľmi dobré, aby tá žena užívala rôzne vitamínové preparáty. Nechcem tu žiadny vitamínový preparát preferovať, nie som platený žiadnou farmafirmou, žiaľ. To znamená, že dá sa kúpiť normálne aj samotná kyselina listová za možno niekoľko desiatok centov. A hlavne teda, na čo treba myslieť, je to, že je veľmi dobré ju užívať už pred plánovaným počatím, čiže v tom prekoncepčnom období, aby už v čase otehotnenia, aby tá kyselina listová bola dostatočne vysoká, lebo hovorím, ako som spomínal, je veľmi dôležitá pri rýchlom delení buniek. To znamená, že nezabudnite ako budúce lekárky, budúci lekári, aby ste naozaj všetkým ženám, ktoré plánujú dieťatko, aby ste im odporúčili užívanie rôznych vitamínových alebo vitamínových preparátov, najmä s kyselinou listovou, ideálne teda viacej ovocia a viacej zeleniny. A ako som spomínal, nie je to všeliek na všetko, ale podľa mnohých štúdií zahraničných o 60 až 80% táto kyselina listová pri normálnej hladine dokáže nejakým spôsobom zabrániť vzniku vrodinným vývinovým chybám najmä centrálneho nervového systému, ale aj ďalším orgánovým systémom. Má taký samozrejme vedľajší účinok, ale čo sa v niektorých štúdiách potvrdilo je to, že tie ženy, ktoré užívali kyselinu listovú, mali troška vyšší výskyt dvojčiek, ale zase existujú štúdie, ktoré tvrdia, že je to náhoda, nesúvisí to s užívaním kyseliny listovej. Tuto čas som teda chcel sem dať, aj keď nepatrí až tak veľmi do embryológie, ale už len kvôli tomu, že veľa som sa naučil od pána, ktorého som spomínal,
U profesora Cezela som strávil niekoľko týždňov ešte ako študent, možno druhák, tretiak, takže možno som mohol mať toľko rokov ako vy v tom čase a veľa som sa naučil, už je žiaľ nebohý pán profesor. A teda preto som mal aj takú potrebu sa podeliť s vami o tieto informácie. Ak vás prekvapili niektoré závery, že ako málo my užívame kyseliny listovej, alebo ako málo vieme o nej, tak nemyslíte si, že je chyba na vašej strane. Je to tak v celom svete. Ja som vybral jednu štúdiu, ktorá vybrala nemeckých študentov za svoju vzorku. Je sú vo veku, keby už teoreticky by mohli mať aj svoje deti. A napríklad, vidíte, len polovica z nich denne konzumuje ovocia, len tretina zeleninu. To znamená, predpokladáme, že majú naozaj možno nedostatok kyseliny listovej. Menej ako 5% vôbec vedelo, že kyselina listová je vlastne vitamín, ale sú to teda študenti asi nie z lekárskej fakulty. A dokonca menej ako 1% všeobecnej populácii vie o tom, že má embryo protektívny účinok. Toto samozrejme všetko, to čo som vám povedal, vedia gynekológovia, ale tá žena keď príde ku gynekológovi s tým, že má pozitívny tehotenský test, tak väčšinou už tá celá embryogenéza prebehne. Vy ste videli, že tá neurálna rúra sa uzavrie medzi 25. až 28. dňom. To znamená, že vtedy je dôležité, aby tá žena mala dostatok kyseliny listovej. Práve preto treba odporúčať všetkým ženám, ktoré plánujú o potomstvo, aby tú kyselinu listovú a samozrejme ďalšie vitamíny užívali, lebo je naozaj veľmi, veľmi dlhá cesta. Vidíte, viac ako 40-ročná cesta od toho, že na niečo vedci prišli, že tá kyselina listová súvisí s vznikom rodinných vývinových chýb, kým sa to dostane do každodenného života. Vráťme sa embryológii klasickej a spomínali sme teda, čo všetko sa udeje v oblasti v čase 3. a 4. týždňa vývinu. Takže máme tu pohľad na embryo, keď sa uzatvárajú neurálne valy. A možno ste si všimli po bokoch neurálnych valov takéto párové nahromadenia. Sú to nahromadenia mezodermy a konkrétne je to mezoderma, ktorá sa nazýva ako paraxiálna mezoderma, ktorá teda vytvára také skupiny, ktoré sa nazývajú ako prvosegmenty alebo somity. Tieto prvosegmenty sú podľa evolučných biológov dôkazom našich živočíšnych predchodcov, ktoré majú segmentálnu stavbu tela. Ak si pozrieme každý jeden takýto prvosegment, tento prvosegment pozostáva z troch bunkových populácií. Z buniek sklerotómu nám vznikne budúci axiálny skelet, teda konkrétne základy stavcov, teda chrbtica, ale takisto napríklad aj bázalepky alebo rebrá. Z buniek myotómov nám vznikne kostrová svalovina a z buniek dermatómov nám vznikne dermis, kože, väzivová vrstva kože. Na tomto obrázku teda vidíme neurálnu rúru, po bokoch paraxiálnu mezodermu, tu by neskôr bola ďalej intermediárna mezoderma a laterálna mezoderma. Pod neurálnou rúrou ešte vidíme zvyšok notochordy a tu, čo môžete vidieť, to je základ budúceho primitívneho čreva, to je endoderma, čo práve po flexii embria, po tej laterálnej flexii, tá endoderma vytvorí budúci základ primitívneho čreva. Keď som spomenul už sklerotóm, myotóm, dermatóm, len tak pre zopakovanie, čo je to mikrotóm, ako súvisí s touto problematikou. Dúfam, že všetci viete, že mikrotóm priamo s touto problematikou nesúvisí. Len má veľmi podobný názov ako ten sklerotóm a myotóm a je to prístroj, pomocou ktorého sa dajú narezať veľmi tenké histologické rezy, hrúbky 5 až 7 mikrometrov, ktoré potom pozeráme v svetelnom mikroskope. Takže čo sa týka týchto somitov, tak maximálne máme súhrne 42-44 párov somitov, ktoré nikdy sa zároveň nenachádzajú spoločne u embria, lebo oni sa postupne vyvíjajú kraniokaudálnym smerom a kým sa vyvinú všetky kaudálne, tak tie kraniálne už zmiznú, čiže tieto všetky somity ani nevidíte narazu embria. Dá sa pomocou počtu somitov určiť vek embria a vidíme tam, aké rôzne prvosegmenty, aké somity poznáme, čiže časť somitov dáva základ
báze lebky, potom máme teda cervikálne, torakálne, lumbálne, sakrálne, ktoré dávajú základy stavcom a nakoniec máme relatívne oveľa viacej kostrčových, kokcigiálnych, ktoré vidíte, že mnohé z nich sa zredukujú, bežne nám ostáva 4-5 kostrčových stavcov, takže tiež počas vývinu ten chvostík, ktorý má to embryo, sa redukuje a zaniká. Takže somity sú dôležité pre vývin budúcich stavcov, ale aj svaloviny a podobne aj dermy z kože. A tuto je ešte jeden obrázok, akým spôsobom teda dochádza k flexii embria z pohľadu teda tej bočnej flexii alebo laterálnej flexii. Takže na priereze modrou farbou na povrchu máme ektodermu, z ktorej teda nám vznikla neurálna rúra. Utekajú nám bunky neurálnej lišty a na povrchu ektoderma sa premení tá neneurálna ektoderma na budúcu pokožku a deriváty pokožky. Potom červenou farbou tu máme naznačenú mezodermu, ktorú rozdielšujeme ako paraxiálna mezoderma, z tej sa formujú somity, intermediárna mezoderma, z tej nám vzniknú základy močovo-pohlavného systému a potom máme ešte laterálnu mezodermu a tá laterálna mezoderma, ako vidíte, sa takýmto spôsobom rozštiepí ako keby na dva listy a to bude viscerálna a parietálna. Ten viscerálny list sa priloží k našim vnútorným orgánom a dáva základ okrem iného svaloviny a väzivu v rámci teda vnútorných orgánov, steny vnútorných orgánov. Napríklad tu vidíte, ako sa priloží k budúce, teda primitívnemu črevu, čo je základ veľkej časti tráviacej rúry. A čo sa týka tej parietálnej mezodermy, tak tá dáva základ v niektorých častiach tela jednak dermis kože, ale napríklad je veľmi dôležitá aj vo vývine, napríklad kostry, končatín. Takže toľko veľmi prehľad troch zárodkových listov a derivátov troch zárodkových listov po flexii. A tejto prednáške sa mi ešte hodí aj placenta, síce tá nie je dôležitá len v tom 3. 4. týždni vývinu, ako sme hovorili, ale pretrváva funkcia počas celého vnútromaternicového vývinu, ale práve teda, keď sme spomínali ten embryonálny vývin, relatívne málo sme spomínali o vývine choriónu, takže vráťme sa k tejto problematike, ako sa diferencuje chorión a s tým súvisí vývin placenty. Takže keď zoberieme placentu, tak placenta v podstate je diskovitý orgán, ktorý asi tak veľký, ako keď dve dlane spojíte k sebe, čiže priemerne má okolo 18 až 20 cm, hrúbku 2 až 3 cm, kde v tej strednej časti, kde najčastejšie odstupuje pupočník, je tá hrúbka najväčšia, smerom k okrajom sa stenšuje. Hmotnosť je okolo 0,5 kg. Zaujímavé je, že tie národy, ktoré dlhodobo žijú vo vysokých nadmorských výškach, kde je parciálny tlak kyslíka nižší, môžu mať placentu aj oveľa ťažšiu, alebo priemerne majú oveľa ťažšiu. A na nej môžeme, na rámci placenty, môžeme odlíšiť dve časti. Ak sa pozrieme teraz, odkiaľ odstupuje pupočník, to je tá časť, ktorá je obrátená smerom k plodu, preto ju nazývame ako pars fetalis, alebo fetálna časť. Čiže tá fetálna časť je taká relatívne lesklá, lebo je prekrytá amniónovou blanou, čiže amniónom, výstelkou amniónovej dutiny. A cez tú amniónovú blanu presvitajú cievy, ktoré sa zbiehajú do pupočníka. V rámci toho pupočníka nájdeme dve artérie a jednu vénu. Čo sa týka tej druhej strany, to je tá materská strana, ukážeme si na tomto obrázku. V podstate tá vzniká pozmeneným endometriom, čo sme si už nazvali na prvej prednáške, že je to decidua. A v rámci tej materskej časti možno vidieť takéto políčka a tie políčka sú oddelené väzivovými prepáškami a za normálnej okolnosti v každom inom orgáne by som takéto časti rozdelené septami nazval ako laloky. Takže mne by to bolo také logické nazvať to, že sú to laloky placenty, ale viete to, že v histológii, embryológii sa tá terminológia často komplikuje. Takže čo sa týka
placenty, tak nazývame tieto laloky placenty ako kotiledóny. Tie kotiledóny je veľmi dôležité, aby ste si ich pozreli kompletne, teda tú placentu po porode, keď budete gynekológovi a pôrodníci, aby ste spočítali. Počet tých kotiledónov je relatívne stály a hlavne teda, aby žiadny kotiledón nechýbal v rámci tej placenty, lebo v tom prípade veľká pravdepodobnosť, že nejaký ten kotiledón môže ostať vnútri dutine maternice. Veľmi škoda, že teda tieto prednášky máme len takouto online formou, lebo ja vediem aj povinne voliteľný predmet v 4. ročníku, ktorý sa nazýva reprodukčná medicína, klinická embryológia a napríklad tam vždy majú možnosť študenti si pozrieť jednu naozaj skutočnú placentu čerstvu aj s plodovými obalmi, kde sa nachádza ten plod, tam krásne vidieť teda aj rozdiely medzi fetálnou a materskou časťou. Tuto žiaľ sme obmedzení len na takéto obrázky. Vrátim sa k embriu v 5. dni. Opäť spomínali sme bunky embryoblastu, tie sme spomínali pri vzniku dvojtrojvrstvového zárodkového štítu. Venujme sa teraz trofoblastu, ktorý je dôležitý v procese implantácie a ten trofoblast sa diferencuje na cytotrofoblast, ktorý pozostáva z jednojadrových samostatných buniek a na syncytiotrofoblast, ktorý je v podstate súbuním. Syncytium je po slovensky také súbunie, je to masa mnohojadrových buniek, ktoré sú mimoriadne enzymaticky na povrchu aktívne, čiže vďaka tomu rozrušujú endometrium, sliznicu maternice, ťahajú celú blastocystu za sebou, čiže za 24 hodín už polovicu blastocysty vťahli a postupne vidíte, že ten syncytiotrofoblast začína vybiehať do takých výbežkov, ktoré neskôr dávajú základ takzvaným klkom. To znamená, že poďme sa pozrieť, aké sú druhy trofoblastu. Cytotrofoblast sa veľmi často označuje ako Langhansové bunky. A teda sú to jednojadrové samostatné elementy, ktoré slúžia najmä na regeneráciu komplet trofoblastu, lebo sú mitoticky aktívne. Syncytiotrofoblast je mnohojadrová vrstva, je to súbunie, ktoré už mitoticky nie je aktívna, ale na povrchu má množstvo mikroklkov, čím zväčšuje rezorpčnú plochu, najmä teda slúži veľmi dôležite na výživu embria počas implantácie a neskôr pri zakladaní placenty. Plus syncytiotrofoblast je hormonálne aktívny. Ja som už hore napísal, či máme dva alebo tri druhy trofoblastu, lebo podľa najnovšej terminológie, aj niektoré naše práce to potvrdzujú, existuje aj intermediárny trofoblast, ktorý je aj morfologicky odlišný, aj antigénovo a má funkciu najmä pri invázii trofoblastu do ciev, pri zakladaní teda aj uteroplacentárnej cirkulácie. Takto nejako vyzerá povrch syncytiotrofoblastu. Tieto prstovité výbežky sú mikroklky, ktoré zväčšujú rezorpčný povrch. A teda môže to byť zaujímavá otázka, prečo keď sa implantuje to embryo do sliznice maternice, prečo tá sliznica maternica imunologicky nereaguje nejakým spôsobom. Tak na jednej strane teda sa predpokladá, že aktívne ten trofoblast sa snaží tomu, aby sa teda nedošlo k odlúčeniu toho embria a produkuje protizápalové biologicky aktívne látky ako protizápalové cytokíny a produkuje veľké množstvo hormónov, ktoré lokálne potláčajú imunitnú odpoveď. A takisto to vyzerá tak, že tie povrchové antigény, ak nejaké ten syncytiotrofoblast aj má, môžu byť prekryté veľmi hrubou vrstvou amorfnej zložky väziva, čiže tie povrchové antigény, ktorých je málo, môžu byť maskované. Na strane druhej veľmi dôležité bunky v rámci sliznice maternice sú regulačné T lymfocyty a NK bunky a vyzerajú tak, že teda aj z tej materskej strany dochádza k potláčaniu imunitnej odpovede. Dokonca medzi najnovšie vyšetrenia u neplodných párov práve patrí aj biopsia sliznice maternice a vyšetrenie buniek imunitného systému, ktoré sú prítomné v sliznici maternice. Táto obrázok sa mi veľmi nepodaril, ale nebudeme kvôli tomuto nejakým spôsobom znova nahrávať celú prednášku. Takže môže byť otázka, že čo riadi vlastne vývin trofoblastu a možno si spomínate na
minulú prednášku, keď som hovoril, že ten raný vývin embryoblastu riadia materské chromozómy a vývin trofoblastu riadia otcovské, teda paternálne chromozómy. A práve dôkazom tohto, že pri oplodnení teda materské a pri ranom vývine embria materské a otcovské chromozómy zohrávajú rôznu úlohu, je jedna, takže oni povedali, že je to vrodená anomália, alebo väčšinou teda embryo sa nevyvíja, ale je to jedna taká zvláštna vývinová vec, ktorá sa nazýva ako mola hidatidóza. Má to aj slovenský názov, aj keď vôbec sa nepoužíval oficiálne slovenský, sa nazýva ako zásnet hroznovitá. A je to stav v podstate, keď pri rannom vývine embria úplne zmiznú materské chromozómy a celý ten vývin embria je riadený len otcovskými chromozómami. To znamená, že vôbec sa nevyvíja embryo, alebo to embryo teda, aj keď sa vyvíja, neskôr teda zaniká. Čiže je tam anembryo, nazýva sa to aj anembryomola. A hlavne, čo je, vyvíja sa trofoblast a vyvíjajú sa z trofoblastu chóriové klky, ktoré sa nekontrolovateľne množia. Oni sú tak cysticky degenerované, že naozaj preto vyzerajú tak v skutočnom obraze, ako keby také strapce hrozna pripomínajú. Sú teda tak rozšírené, cysticky zväčšené. A teda tá žena na začiatku si možno myslí aj, že je tehotná, alebo normálne chorion produkuje aj HCG, to je typický hormón, ktorý sa dokazuje v tehotenskom teste, či je human chorionic gonadotropin, ľudský choriový gonadotropný hormón, ale pri prvom sonografickom vyšetrení už hneď gynekolog zistí, že niečo nie je v poriadku, no to embryo sa nevyvíja, prípadne môže byť tá dutina vyplnená celá týmito neskutočne funkčnými choriovými klkmi. Čo sa týka kliniky, nechám to samozrejme na gynekológov. Mňa ako embryológa skôr zaujíma, ako je možné, že vzniká takáto anomália už pri ranom vývine, akože sa nie sú tie materské chromozómy. Existujú dve formy molahidatidóza, a to je kompletná a nekompletná. A pri tej kompletnej molahidatidózy úplne chýba maternálna DNA. Ako je to možné? Sú dve predstavy. Poprvé máme prázdne vajíčko. Angličani to nazývajú ako empty ovum alebo empty egg. A to prázdne vajíčko znamená, že počas vývinu jednoducho z toho vajíčka nejakým spôsobom vypadlo jadro, vypadlo im materské chromozómy. Takéto prázdne vajíčko je oplodnené jednou spermiou a tá jedna spermia duplikuje svoj genetický materiál, čiže dochádza k endoreduplikácii. Tým nám pádom nám vzniká síce diploidná zigota, ale ako vidíte, má len otcovské chromozómy. Druhá možnosť je tá, že takéto prázdne vajíčko je náhodne naraz oplodnené dvoma spermiami, čiže dve spermie vbehnú do vajíčka a buď to ženské prvojadro vytlačia, alebo to vajíčko bolo prázdne. Čiže zase máme len otcovské chromozómy, aj napriek tomu, že je to diploidné takéto embryo, dáva základ len vývinu tých ako keby degenerovaných chóriových klkov, vzniká molahidatidóza. Čo sa týka genetickej analýzy, veľmi zaujímavé je, že my vieme nájsť teda geneticky 46 XX bunky a XY. Nikdy sa nepodarilo ešte nájsť pri molahidatidóze 2 Y, že by tam boli teda dve spermie, ktoré by naraz takýmto spôsobom vliezli obidve, niesli Y chromozom. Zrejme, ak takéto anomália aj vznikne, veľmi skoro úplne automaticky zaniká. Takáto kompletná molahidatidóza patrí do skupiny, ktoré na gynekológii sa nazvete ako gestačné trofoblastové choroby. Existuje však aj čiastočná alebo parciálna molahidatidóza, tiež to embryo väčšinou zaniká. A v tomto prípade síce sme spomínali, aké sú rôzne mechanizmy, aby sa zabránilo polyspermatickému oplodneniu toho vajíčka, že je tam blok zóna pelucida, vyplavia sa kortikálne granuly, ale aj tak veľmi zriedkavo sa môže stať, že naraz dve spermie vbehnú dovnútra, čiže vidíte, že vzniká zigota, ktorá má dve sady, alebo dvakrát teda otcovské chromozómy, menej materských, a takýmto spôsobom teda nám vzniká parciálna molahidatidóza, čiže zase vývin toho trofoblastu je oveľa viacej akcelerovaný. Vráťme sa, tento obrázok sme už dnes videli na prednáške.
Venovali sme sa však embriu. Poďme sa pozrieť teraz okolo na tento chorión, sme si to nazvali. Áno, to je chorión, pozostáva teda zo syncytiotrofoblastu, vrstvisky citotrofoblastu a priloží sa nám sem extraembryonálna mezoderma alebo extraembryonálny mezenchym, teda väzivo, ktoré neskôr postupne vaskularizuje, keď okolo 21. 2. dňa po oplodnení začne pulzovať srdiečko toho embria, tak postupne sa objavujú krvné cievy aj tu v rámci tejto extraembryonálnej mezodermy alebo v mezenchyme. V rámci syncytiotrofoblastu sa nám objavia takéto drobné dutinky, ktoré sa nazývajú ako lakúny a do týchto lakún sa začína vylievať materská krv. Čiže postupne tá materská krv obmýva syncytiotrofoblast a to je začiatok hemotrofného štádia vývinu. Pred týmto štádiom vývinu, výživy bolo histiotrofné, čiže priamo ten syncytiotrofoblast pohľad bunky deciduji, deciduálne bunky alebo produkt žliazok. Tu začína hemotrofné štádium výživy a hlavne všimnite si, že ten citotrofoblast vrastá do syncytiotrofoblastu ako také stĺpce buniek. Ak si pozrieme len na takýto jeden výrez, ako je tu, tak pripomína nám to taký prstovitý výbežok tu všade a tie prstovité výbežky sa budú nazývať chóriové alebo chóriónové klky. Tieto chóriové klky vyrastajú po celom obvode okolo embria, okolo chória a majú niekoľko štádií vývinu. Na začiatku teda, opäť zrátim sa k tomuto obrázku, predstavte si len takýto jeden kúsok, áno, jeden tento chóriový klk, si ho zoberme, zvlášť zväčšíme si ho, tak vidíme, že máme na povrchu takého prstovitého výbežku syncytiotrofoblast, mnohojadrový útvar a do neho vrastá taký stĺpec citotrofoblastu. Toto je obmývané materskou krvou a takýmto spôsobom, teda difúziou, je to embryo vyživované a takisto aj dýchacie plyny prechádzajú cez vrstvy syncytiotrofoblastu, citotrofoblastu. Takže to embryo rastie, stále má väčšie nároky na prísun kyslíka a živín, preto následne do takýchto primárnych chóriových klkov vrastie to väzivo, ktoré nazývame ako extraembryonálny mezenchym, vo niektorých učebniciach extraembryonálna mezoderma, čiže vytvorí sa také väzivový stred a ako náhle začína sa cievy tvoriť aj vo vnútri embria, takisto sa objavujú krvné cievy aj vo vnútri toho väzivového stredu a nám vznikajú definitívne chóriónové klky, ktoré budú súčasťou aj placenty. Takže takýto definitívny terciárny chóriový klk pozostáva zo syncytiotrofoblastu, jednej vrstvy citotrofoblastu a vo vnútri v tom väzive sa objavujú krvné cievy. Takže sa pozrieme na takýto jeden klk, tak toto bude materská krv, ktorá bude obmývať tento klk a vo vnútri bude prúdiť krv embria, neskôr plodu a táto bariéra, táto vrstva medzi materskou krvou a embryonálnou a fetálnou krvou to bude neskôr nazývať ako placentárna bariéra, ktorá bude separovať dva krvné obehy od seba alebo dva rôzne krvi. Čiže vidíme syncytiotrofoblast, citotrofoblast, vrstvičku väziva a výstelku ciev, výstelku kapilár embria alebo plodu. Takto možno povedať placentárnu bariéru. Na tomto obrázku tiež vidíte, že tá materská krv sa voľne vylieva do priestoru medzi klkov, ale nezrazí sa. To znamená, že to prúdenie materskej krvi je otvorené, vylieva sa, obmýva chóriové klky, kým fetálna krv neustále, embryonálna, neskôr fetálna krv, tečie uzavretá v cievach. Čiže nikdy tu nedochádza k priamému zmiešavaniu krvi medzi matkou a embryom alebo neskôr plodom. Na tomto obrázku krásne vidieť, akým spôsobom sa vyvíja ten chorión, ktorý na začiatku tie klky vysiela do celého svojho okolia, okolo celého embria. Čiže toto je embryo, tu je základ pupočníka, tu je už postupne degenerujúci žltkový vak, ten je v amniónovej dutine, toto je dutina choriónu a teda z toho steny choriónu vyrastajú choriové klky, ktoré sa veľmi masívne vyvíjajú v oblasti pod tým embryom, teda smerom k myometriu a práve táto časť choriónu sa bude nazývať ako klkatá blana alebo klkaté chorión, chorión frondózum. Chorión frondózum bude základom pre fetálnu časť
placenty. Spoločne s priloženou deciduou, ktorá sa bude nazývať decidua basalis, ktorá bude materskou stranou. Zvyšok choriónu postupne sa vyhladí. Logicky nemá význam, aby to choriónu vznikali veľmi masívne vyrastené klky, ktoré by, neviem, prerazili až do dutiny maternice. Tu je na povrchu epitel, ktorý sa reepitelizovalo to miesto, keď to embryo sa implantovalo. Čiže tie klky, ktoré by sa tu vyvíjali, by mohli v podstate ako keby prerazili až do dutiny maternice, čo by veľký význam nemalo. Čiže to chorion sa tu vyhladí, bude sa nazývať ako hladké chorion, chorion léve, dokonca v niektorých slovenských učebniciach sa to nazýva ako ovčia blana, nie ako hladká blana, ale ovčia blana, a teda bude súčasťou plodových obalov. Takto nejako to vyzerá v skutočnosti. Pohľad na embryo počas 4. týždňa vývinu, ktoré je prekryté ešte chorion léve, hladkým chorion, čiže to je tá blana. A vidíte naokolo tie početné klky, to je klkaté chorion, chorion frondozum. A keď odstrihneme tú hladkú blanu, odstránime, tak vo vnútri vidíte embryo, teda to je hlavový koniec. Má celé embryo tvar písmenka C, aj základy končatín môžete vidieť. Čiže nevidíme chorion léve, ale vidíme hladké chorion. Toto by mohol byť kúsok zo žltkového vaku, ktorý postupne zaniká. Ako sa mení vo vnútri jednotlivé dutiny? Čiže vidíme, že modrou farbou je okolo embria znázornená amniónová dutina, ktorá obkolesuje celé to embryo práve po flexii. Takže obkolesí celé embryo, ako rastie, tak postupne tá amniónová dutina vyplní celú pôvodnú dutinu choriónovú a stena amniónovej dutiny splinie aj z chorión léve dookola a dáva základ amniochoriónu, čo bude súčasť plodových obalov. Takže takýmto spôsobom stena amniónovej dutiny a choriovej dutiny dohromady splynú. Takže zopakujme si ešte raz všetko, čo poznáme z tohto obrázku. Takže okolo celého embria sa nachádza chorión, ktoré vysiela klky na jednom mieste, to je klkaté. Toto chorión frondózum môžeme nazvať ako choriová platnička, bude základom fetálnej časti placenty, a naopak tu je okolo všade decidua. Táto decidua sa bude nazývať ako decidua basalis, je to pod implantovaným embryom, a táto decidua basalis nám ako keby dáva základ tiež platničke, čo bude materská časť placenty, čiže tá materská časť sa práve preto nazýva aj bazálna platnička. Takže je tu zase strašne veľa synoním. Na jednej strane máme chorion frondózum, je to isté ako choriová platnička a je to isté ako fetálna časť placenty. Na strane druhej máme materskú časť placenty, čo je to isté ako decidua basalis a je to isté ako bazálna platnička. Závisí od toho, akú učebnicu čítate. Decidua sa však nachádza všade tu dookola, čiže tu máme deciduu capsularis, ktorá je ako keby nad embryom, a potom máme aj marginálnu decidu, ktorá je po bokoch. Takže toľko k tomu a poďme sa pozrieť na túto časť momentálne, keď som vám hovoril, že nakoniec prednášky si povieme o placente. Takže akú má tá placenta stavbu? Tak z jednej strany fetálna strana je základom je choriová platnička, z druhej strany je decidua basalis alebo bazálna platnička. Z tej bazálnej platničky vyrastajú septá, ktoré však nerozdeľujú placentu na úplné celky, teda neprerastú úplne až k tej choriovej platničke. To znamená, že tá krv sa môže prelievať medzi tými jednotlivými časťami a práve tieto jednotlivé časti sme si nazvali ako kotyledóny. Počet kotyledónov je stály už len kvôli tomu, že máme stály počet vetiev artéria uterína, čiže máme toľko kotyledónov, koľko je terminálnych vetiev artéria uterína. Čo sa týka chóriovej platničky, z nej vyrastajú terciárne chóriové klky, ktoré sa mnohonásobne vetvia. Máme také klky, ktoré prerastajú celú hĺbku placenty a tým pádom tú placentu ukotvujú až tej materskej časti. Tieto klky nazývame ako kmeňové klky, prípadne kotviace klky, a potom vidíte, že vyrastá tu obrovské množstvo takých voľných klkov, ako keď sa strom rozdeľuje na menšie halúsky, a čím viac je tých klkov, tým viac väčší je povrch, ktorý je dôležitý
pri výmene dýchacích plynov aj živín medzi krvou matky a krvou plodu. To znamená, že zväčšenie povrchu tých klkov naozaj má obrovský význam na to, aby tu mohlo dojsť výmene dýchacích plynov. Veľmi často sa táto placenta prirovnáva aj k takémuto hrncu, ktorý možno z domácnosti poznáte. Takže ak by som to mal prirovnať, tak zoberieme túto pokrievku, prikrývku, ani neviem, málo varím, takže neviem presne tú terminológiu z kuchyne, ale v podstate toto by bola tá fetálna časť, len akurát by z nej mali ešte vyrastať chóriové klky. A toto dno hrnca, toto bude materská časť, do ktorej by sa vylievala materská krv, ktorá obmýva chóriové klky. Čiže takto nejako si predstavte celú túto placentu. A tento obrázok možno poviete, že je veľmi starý, už z toho nákresu vidíte. Áno, je z Grayovej anatómie spred niekoľkých 10 ročí, ale podľa mňa je najdokonalejší obrázok, ktorý zachytáva jeden taký kotyledón, že zase tu máme chóriovú platničku, teda fetálnu časť, ktorej vyrastajú chóriové klky. Tie úponové kmeňové klky dorastajú až tej materskej časti, čiže toto je bazálna platnička, decidua bazalis. A keď sa pozrieme na stavbu klku, tak vidíme, že na povrchu je syncytiotrofoblast, je to mnohojadrový útvar, citotrofoblast, ktorý neskôršie sa redukuje, čiže čím to tehotenstvo napreduje, tým viac sa bunky citotrofoblastu redukujú. A vo vnútri klku sa nachádza pezivo, je to mezenchym alebo extraembryonálna mezoderma, v ktorej sú cievy plodu. A keď sa pozrieme za tieto prázdne priestory, ak by teda naozaj ten autor chcel dokonale nakresliť túto schému, len potom by bola neprehľadná, všetky tieto priestory tu medzi by mali byť vyplnené erytrocitmi matky. Teda tu všade tečie krv matky, ktorá sa voľne vylieva do medziklkových priestorov, intervilóznych priestorov, obmie tieto intervilózne priestory a vracia sa späť, nezrazí sa pri tom. To je taká zvláštna, že tá materská krv opúšťa cievny systém, ale nezrazí sa. To znamená, že tieto priazné priestory sú normálne vyplnené krvou matky. A na tomto obrázku krásne vidíte túto bariéru medzi krvou matky a krvou plodu, ktoré tá krv prúdi v cievach. Takže keď ideme tú placentárnu bariéru, si pozrieme, máme syncytiotrofoblast, citotrofoblast, oni majú svoju laminu bazalis. Potom máme tenučku vrstvičku väziva, potom máme endotel kapilár plodu a tie endotelové bunky majú svoju laminu bazalis. To znamená, že pôvodne máme 6-vrstvovú placentárnu bariéru, ktorá sa môže ku koncu tehotnosti redukovať tak, že nám vymizne postupne citotrofoblast a takisto aj tá vrstvička väziba úplne sa takmer stratí tým, že sa priblížia k sebe teda lamina bazalis trofoblastu s laminou bazalis kapilár plodu. A táto placentárna bariéra je veľmi dôležitá v prenose dýchacích plynov živín, ale žiaľ, teda prechádzajú tady aj niektoré látky, ktoré som spomínal dnes už ako teratogény, napríklad niektoré liečiva alebo alkohol. Áno, alkohol bez problémov difunduje cez placentárnu bariéru a aké je promile alkoholu v krvi matky, v podstate také isté je promile alkoholu aj v krvi nenarodeného dieťatka. Takže sú látky, ktoré bez problémov prechádzajú s placentárnou bariérou, takže myslíte na to, že placenta žiaľ nie je perfektnou bariérou, ako sa to pred niekoľkými desaťročiami takto opisovalo. Na tomto obrázku by som vám ešte jednu poslednú vec opísal. Som hovoril, že tento obrázok vznikol pred niekoľkými desaťročiami. To bolo to období, keď v podstate vedci ešte nič netušili o nejakej molekulárnej biológii alebo molekulárnej genetike, ale už vtedy autor veľmi prezieravo nakreslil, kde sa takéto výbežky syncytiotrofoblastu. Áno, takéto trofoblastové púčiky sa naozaj oddelujú z povrchu syncytiotrofoblastu. Nevieme kvôli čomu, ale takéto syncytiotrofoblastové púčiky sú v dnešnej dobe veľmi dôležitým zdrojom informácií o DNA plodu, lebo dajú sa normálne pri odbere krvi od matky pomocou šikovných, teda moderných metód molekulárnej biológie sa dá vyizolovať z krvi matky fetálna DNA, voľná fetálna DNA a vďaka tomu sa možno budú dať veľmi rýchlo odhaliť niektoré geneticky podmienené vrodené chyby,
ktoré v dnešnej dobe sa dajú možno až v neskoršom období až diagnostikovať, alebo treba urobiť amniocentézu. Čiže naozaj ja veľmi, veľmi dúfam, že kým doštudujete alebo budete mať podozrenie napríklad na nejakú trizómiu, tak už nebudete musieť ženu poslať na amniocentézu, ktorá je pri amniocentéze sa naozaj dajú odobrať tej plodovej vode aj bunky plodu a tým pádom viete naozaj podrobne geneticky analyzovať ten plod, ale predsa tá amniocentéza je relatívne veľmi invazívny zákrok, keď predsa len hrozí zanesenie infekcie alebo potrat, aj keď v nízkych možno 10%, ale predsa je to invazívny zákrok. A keď to porovnám s touto analýzou voľnej fetálnej DNA, možno za pár rokov, kým doštudujete, tak možno bude stačiť, ak tej žene odoberiete krv a rovno z tej krvi ženy poviete niečo viac o genetickom materiáli nenarodeného dieťatka. Niektoré, napríklad teraz sa dá podľa tohto určiť veľmi rýchlo pohlavie, skôr ako by sa ste sonograficky zistili, dá sa určiť RH faktor a takisto sa dajú určiť aj niektoré trizómy, napríklad Downov syndrom, Patovov syndrom a podobne. Otázka je teraz je už neskôr na zdravotné poisťovanie, nakoľko takéto vyšetrenia budú považovať za relevantné a nakoľko budú preplácané zo všeobecného zdravotného poistenia. A to už žiaľ my na prednáške z embryológie neovplyvníme. Takže ja veľmi dúfam, že naozaj tento pokrok v molekulárnej biológii pôjde ďalej. A keď sa budete učiť na gynekológii o analýze voľnej fetálnej DNA, spomente si na tento obrázok, spomente si na takéto púčiky syncytiotrofoblastu, ktoré sa odškrcujú do materskej krvi, obsahujú jadra a tieto jadra obsahujú DNA, aké má samotný plod. Takže preto je tento materiál veľmi, veľmi unikátny. Takto nejako vyzerajú chóriové klky v skutočnosti a čím to tehotenstvo napreduje, tým si tie chóriové klky viac a viac vetvené, aby sa zväčšil celková plocha tých chóriových klkov na výmenu dýchacích plynov živín, ale aj na odvádzanie škodlivých látok. Zopakujeme si placentárnu bariéru, teda keď ideme od erytrocitov alebo od krvi embria alebo plodu, máme endotel kapilár, laminu basalis kapilár, vrstvička väziva, ktorá sa stále stenšuje. Tam môžu byť aj bunky s fagocitárnou aktivitou, my si ich spomenieme za chvíľu. A potom nasleduje trofoblast, ktorý má svoju tiež laminu basalis, čiže citotrofoblast, Langhansové bunky a syncytiotrofoblast. A toto je prierez chóriovým klkom v elektronovom mikroskope, v transmisnom, čiže toto je kapilára plodu, čiže tu sú erytrocity plodu. Tu by boli v okolí možno erytrocity matky, tie tu nie sú. A toto je, prosím vás, pekne tá placentárna bariéra. Vidíte, aká je tenučka, či je tu akurát endotel, citotrofoblast a na povrchu syncytiotrofoblast aj s mikroklkmi. Niekedy to väzivo tam nie je ani vidieť, že úplne ku koncu tehotnosti vymizne. V rámci chóriových klkov možno nájsť ešte niektoré špeciálne bunky, ako napríklad Hofbauerové bunky. Sú to súčasťou monocytovo-makrofágového systému a môžeme ich nazvať, že sú to makrofágy placenty, ale paradoxne nepodieľajú sa len na imunologických reakciách, aj keď teda pravdepodobne majú veľký význam, ale oni podporujú aj samotnú angiogenézu. To znamená, že práve to enormný rast a vetvenie chóriových klkov majú pravdepodobne na starosti Hofbauerové bunky, ktoré produkujú svoje teda výlučky lokálne a tým pádom podporujú rast chóriových klkov. A jeden ďalší termín ešte, ktorý by sme si mali spomenúť, je termín fibrinoid. Tá placenta, gynekológovia tvrdia, že tak relatívne veľmi, veľmi rýchlo starne. Preto není možné prenášať to tehotenstvo nejako veľmi dlhú dobu, lebo tá placenta má veľmi rýchly vývin, má obrovské množstvo funkcií, ale ako keby aj veľmi rýchlo tak zostarla a možno vidieť na povrchu chóriových klkov aj u zdravej placenty, fyziologickej placenty, relatívne veľké množstvo ako keby zrazenej krvi. Nie je to zrazená krv, je to látka podobná fibrínu, preto sa nazýva fibrinoid. Je to taká amorfná hmota, pri histologickom vyšetrení taká eozinofilná, teda ružová. Je to produkt zrážania krvi, alebo je to produkt možno degeneratívnych procesov s tým, že rýchlo starne tá placenta, alebo obsahuje aj zmes odlúpených buniek. No v každom prípade fibrinoid, donedávna sa myslelo, že len naozaj je produktom
produktom starnutia placenta. Placenty. Dnes už vyzerá tak, že takýto fibrin alebo fibrinoid vzniká tam, kde by sa teoreticky mohlo stať, že dojde k poškodeniu klkov, aby mohlo napríklad dojsť zmiešavaniu materskej a fetálnej krvi, čiže preventívne tam vznikne možno fibrinoid, možno to má jeden význam. A druhý taký význam má ten, že on reguluje alebo usmerňuje prúdenie krvi, aby to prúdenie krvi bolo čo najefektívnejšie pomedzi chóriové klky a možno pomáha prilepiovať aj trofoblast decidui. Čiže myslíte na to, takéto oblasti fibrinoidu sú úplne fyziologické aj v prípade fyziologickej placenty, čiže nie je to žiadny nejaký prejav patológie. Na záver prednášky ešte mi dovolte povedať taký stručný prehľad funkcií placenty. Takže placenta je v tom unikátnym orgánom, že ona spája funkciu mnohých iných orgánových systémov postnatálne. A napríklad placenta môžeme povedať, že má funkciu plúc pri výmene dýchacích plynov, má funkciu tráviacej rúry, obličiek, ale aj imunitného orgánu a navyše produkuje obrovské množstvo hormónov. Takže cez placentárnu bariéru prebieha transport dýchacích plynov. Keď to treba tak povedať, že to embryo a neskôr plod si potrebuje ukradnúť ten kyslík z krvi matky a akým spôsobom si vie v úvodzovkách ukradnúť ten kyslík tým, že ten plod má veľmi špeciálny typ hemoglobínu. Fetálny hemoglobín má vyššiu afinitu ku kyslíku ako adultný hemoglobín. A navyše hematokrit u novorodencov je oveľa vyšší ako v dospelosti. Práve preto má tam viacej erytrocitov s väčším obsahom fetálneho hemoglobínu, čiže viacej toho kyslíka vie ukradnúť ten plod pre seba. Cez placentárnu bariéru prebieha transport výživných látok, ale aj vylučovania produktov metabolizmu. Aj keď fetálne obličky fungujú, oni neprodukujú moč, ktorý by obsahoval škodlivé látky. Fetálne obličky sú dôležité na tvorbu plodovej vody. Čiže produkt fetálnych obličiek je v podstate amniová tekutina alebo plodová voda, takže neobsahuje takéto produkty metabolizmu. Takisto teda sú tam produkciu látok, sme spomenali, ktoré potláčajú imunitné reakcie matky a rôzne hormóny. Poďme si aspoň niektoré hormóny veľmi narýchlo pozrieť. Tu len taký schematický obrázok, ktoré látky prechádzajú z krvi matky do krvi plodu a naopak, teda z krvi plodu do krvi matky. Čiže vidíte, či už dýchacie plyny, či sú to už dôležité stavebné látky, naopak produkty metabolizmu. A žiaľ, aj niektoré teratogény dokážu prejsť placentárnou bariérou. To je otázka teratológie, teda vedy, ktorá skúma, ktoré látky dokážu ovplyvniť normogenézu embria a plodu. A taký stručný taký endokrinologický prehľad funkcie placenty, tak prvý hormón, ktorý produkuje syncytiotrofoblast, je ľudský chóriový gonadotropín, ktorý signalizuje žltému teliesku, že to embryo sa zahniezďuje a tým pádom to žlté teliesko má perzistovať ako corpus luteum graviditatis počas celého tehotenstva. Placenta je obrovským zdrojom steroidných ženských pohlavných hormónov estrogénu a progesterónu, čiže tieto hormóny ovplyvňujú celý ženský organizmus. Progesterón relaxuje napríklad hladkú svalovinu, aby nedošlo k nejakému predčasnému začatiu pôrodu. Ale tým pádom sa relaxuje hladká svalovina napríklad tráviacej rúre tej tehotnej ženy. Preto častejšie tehotná žena má zápchu, obstipáciu. Takisto relaxuje sa hladká svalovina v stene ciev. Práve preto tie ženy majú častejšie napríklad varixy, krčové žily. Čiže toto všetko spôsobuje progesterón. Ďalej sa tam produkuje hormón, v minulosti známy ako placentárny laktogén. V dnešnej dobe taký novší názov je somatomamotropný hormón. Čo je unikátne to, že to funguje ako kombinácia rastového hormónu a v podstate glukagónu. Čiže opäť jednak pomáha pri raste a utilizácii glukózu u plodu, ale zároveň mnohé tieto hormóny ovplyvňujú samotný organizmus ženy. Napríklad ovplyvňujú aj vývin mliečnej žľazy. Takže predstavte si, že aký je ten embryo a neskôr plod strašne rozumný tvor, že on dokáže svojimi hormónmi ovplyvniť, aby sa vyvíjala mliečna žľaza, ktorá mu bude neskôr po narodení dávať materské mlieko. Sú tu dokonca hormóny, ktoré si predstavte, že ovplyvňujú funkciu kôry
nadobličky. To znamená, akú má funkciu kôra nadobličky. Hormóny kôry nadobličky ovplyvňujú aj imunitný systém. To znamená, že opäť ten plod sa snaží potlačiť imunitnú reakciu u matky. Takže poďme také praktické teda výsledok, prečo ten kortizol sa vylučuje. Jednak keď sa pozriete na tehotnú ženu, veľmi často má tvár, zažívajú to gynekológov ako Madonna-like face, čiže to je napríklad vplyvom práve hormónov, ktoré ovplyvňujú kôry nadobličky, alebo samotné hormóny kôry nadobličky. Takisto sa objavujú farebné strie napríklad na bruchu u tehotnej ženy. Zase tam je kôra nadobličky zohráva dôležitú úlohu a hlavne teda sa znižuje najmä celulárna imunitu pôsobením cez hormóny kôry nadobličky, čiže zase sa zabraňuje tomu odvrhnutiu toho plodu. Na strane druhej, ale možno ste si už všimli, že tá tehotná žena je väčšinou aj náchylnejšia na niektoré infekcie, najmä vírusové infekcie a napríklad kvasinkové infekcie, ktoré sú relatívne časté v tehotnosti, čo sú dané jednak týmto mechanizmom, potlačením celulárnej imunity, ale zároveň sa napríklad vplyvom hormónov zvyšuje aj množstvo glykogénu napríklad v epiteli pošvy. A sú tu aj hormóny, napríklad ako relaxín, ktorý ku koncu tehotnosti uvoľňuje jednotlivé väzivá, či už je to oblasť lonovej spony, ale teda aj ďalšie väzy. Možno ak ste mali teda v svojom okolí ženu, niektoré tehotné ženy sa sťažujú, že nevedia chytiť poriadne ani pero do ruky, lebo tak majú uvoľnené kvôli relaxínu väzy, že im niektorým vypadávajú napríklad pero počas písania. Takže to všetko zabezpečuje placenta. A úplne ešte v dvoch minútach mi dovolte povedať, aké sú abnormality placenty. Za normálnych okolností sa embryo, ako sme spomínali, uhniezďuje v oblasti dutiny maternica v tele maternice, s tým, že v dvoch tretinách prípadov je to zadná stena maternica, v jednej tretine asi predná stena maternice, ale môže sa stať, že to embryo sa zahniezdi relatívne nízko, blízko krčku maternice, a keď tá placenta bude prekrývať vnútornú bránku, to znamená, že bude v ceste normálneho pôrodu, takúto placentu označujem ako vcestná placenta alebo odborne placenta prévia. Samozrejme si viete už teraz predstaviť, že keď je takáto vcestná placenta, tak je to obrovská komplikácia normálneho pôrodu, ktorý je nemožný, takže bude určite pôrodník indukovať pôrod cisárským rezom. A potom sa môže stať, že tie choriové klky, poviem to tak jednoducho, ako keby boli príliš aktívne a oni sa v podstate nezanoria len do tej funkčnej časti endometria, ale oni buď prirastú až k myometriu, alebo dokonca vrastú do svaloviny maternice, alebo až prerastú. Čiže takto môže vzniknúť placenta akréta, inkréta alebo perkréta. Je to abnormálna hĺbka invázie chóriových klkov. Sú rôzne hypotézy, čím je to dané. Možno sa nevytvorí dostatočne hrubá decidua, dostatočne tie deciduálne bunky nezabránia prieniku chóriových klkov, prípadne možno naozaj tie chóriové klky sú viacej agresívne. A zase len tu môže byť problém, ak by toto bolo neodhalené, môže byť v tej tretej dobe pôrodnej, keď dojde aj odlúčeniu placenty. Takáto placenta sa nevie jednoducho odlúčiť a môže spôsobiť životohrozujúce krvácanie. Potom sú také kozmetické anomálie placenty, keď placenta môže mať dve časti, tri časti, prípadne môže byť veľmi, veľmi tenučká, nazýva sa to ako placenta membranaca. Veľmi často tým, že je veľmi tenká ako blana, je o to hlbšie sa invaduje, čiže veľmi často membranaceózna placenta je spojená práve s tou placentou inkrétou. A môžu byť okrem hlavnej placenty aj takéto prídavné menšie lolky placenty. Tento názov takéto prídavnej placenty je veľmi zložitý, placenta sukcentúriata, ale toto je jeden z dôvodov, podobne ako aj táto placenta bipartita, prečo by ste vždy ako budúci pôrodníci mali kompletne pozrieť tú placentu, aby ste spočítali tie kotyledóny, či nechýba čas, či nie sú potrhané v rámci plodových obalov nejaké veľké cievy, lebo potom je veľký predpoklad, že jeden čas tej placenty ostane vo vnútri, čo zase môže spôsobiť problém a môže spôsobiť veľké krvácanie, najmä v čase, keď už tá placenta sa retrahuje a kontrahuje sa do normálnej veľkosti. A ešte jedna anomália, čo sa týka placenty, je to takáto plachtovitá
placenta, ale to príklad, keď ten pupočník neodstupuje z placenty, väčšinou on odstupuje zo stredu, môže byť síce aj marginálne uložený, ale toto je úplne mimo toho, tej placenty. Čo znamená, že v rámci ciev, ktoré tu prebiehajú len v tom, tieto cievy, ktoré prebiehajú mimo placenty, nie sú chránené väzivom, ktoré sa nachádza v pupočníku. Ak si spomínate, my to väzivo sme nazvali ako Vartonov rôsol alebo rôsolovité väzivo. Takže tieto cievy, ktoré tu prebiehajú len cez plodové obaly, nie sú ničím chránené pred nejakým mechanickým poškodením, že takáto vaza prévia môžu sa ľahko poškodiť napríklad pri pôrode alebo už pred pôrodom a môže dojsť až masívnemu krvácaniu. Čiže to rôsolovité väzivo v tom pupočníku má obrovský význam v tom, že tieto cievy musí chrániť, takže takýto odstup pupočníka mimo placenty môže spôsobiť stav vaza prévia, keď nie sú chránené tie jednotlivé cievy. A posledný obrázok sa týka, akým spôsobom sa v tej tretej dobe pôrodnej tá placenta odlúči. Sú dva také povrhé opísané mechanizmy, ten tretí je kombináciou oboch, ale môže sa stať, že pri tom pôrode naozaj nedojde k nejakému masívnemu krvácaniu a to je práve preto, že tá placenta sa odlúčie presne v strede. Čiže medzi placentou a stenou maternice vznikne hematóm, taký retroplacentálny hematóm, ktorý sa zväčšuje a tým pádom odtlačí postupne tú placentu. To je ten Bodelokov-Schulzov mechanizmus. A existuje iný spôsob, a to je Duncanov mechanizmus, keď sa odlučuje okrajom a vtedy už dochádza teda k takému výraznejšiemu krvácaniu, teda viditeľnejšiemu krvácaniu. Prípadne to môže byť kombinácia oboch. Takže takýmto spôsobom sme dnes prebrali kompletne tretí, štvrtý týždeň a plus sme si k tomu pridali aj placentu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a pokračujeme na budúce ďalšími témami.